tomto videu vám ukážem najčastejšie chyby, ktoré sa dejú pri realizácii šikmých striech, či už sú to väzníkové krovy alebo klasické tesárske krovy. Zvolil som pre tú ukážku jeden náš nedávny projekt rodinného domu, to je modifikácia nášho katalógového domu, čiže v podstate je to úprava katalógu a je tu takáto strecha. Keď sa prepnem do rezu, tak je to principiálne riešené nejakým takýmto spôsobom. Ja som v tomto modeli, dobre, dávajte pozor, keď budem vysvetľovať, pretože v tomto modeli som naschvál nakreslil priamo do modelu aj zlé riešenia. Čiže sú tu dobré riešenia a zároveň sú tu aj zlé riešenia. Medzi tými riešeniami budem prepínať a budem vysvetľovať vlastne tie rozdiely. Takže treba dať pozor, aby ste to potom nedoplietli, že s tými správnymi a nesprávnymi riešeniami. Principiálne o čo vlastne ide? Najprv principiálne vysvetlím, čo sa deje v každom interiéri. V interiéri vzniká nejaká interiérová vlhkosť. Čiže tu máme interiér, vzniká tu vlhkosť. Tá interiérová vlhkosť sa samozrejme tlačí do konštrukcií, či už je to do stien, do striech, to je jedno, ale teraz my sa zameriame na tú samotnú strechu. Ide teraz vlastne v tomto prípade o väzníkový krov, kde tepelnú izoláciu máme v tejto rovine. To znamená, my tu máme navrhnutú fúkanú celulózu, môže to byť minerálna vlna, to je teraz úplne jedno. Ide o ten princíp. Čiže tlačí sa nám do konštrukcie vlhkosť, para. Kvôli tomu sa robí parozábrana. Tá parozábrana by mala tú paru zastaviť. Samozrejme, parozábrany nie sú nikdy dokonalé, 100%, nejaká para prejde ďalej. A vy v podstate musíte tú konštrukciu navrhnúť tak a vyriešiť tak, aby jednoducho tá para nezostala v tomto priestore alebo nikde sa nezastavila a pokračovala von preč z tej konštrukcie a odvetrala sa, aby sa to nehromadilo v tom ani v izolácii, ani v strešnej konštrukcii, ani nikde proste na tých povrchoch. Jednoducho musí tá para odísť preč. To je základný princíp. No a prejdem rovno hneď k prvému kritickému bodu, ktorý sa stále objavuje na stavbách. Prepnem si to a ukážem to sem. V podstate máte zo spodu nejaký sadrokartón. Najčastejšia chyba je, že priamo na sadrokartonárske profily sa urobí, čiže mám sadrokartonárske profily, kde mám proste sadrokartón pod tým, tak do tohto miesta sa natiahne parozábrana. To znamená, že tá parozábrana je nalepená na CD profiloch, na sadrokartónskych profiloch a následne, keď proste dávate sadrokartón, tak sa každá skrutka, ktorá prebehne cez tú parozábranu popredieravuje. Ďalší problém tohto riešenia je, že ak v tej dutine medzi teplnou izoláciou a sadrokartónom ťaháte nejaké rozvody rekuperácie, káble elektrické, tak čokoľvek, čo v podstate potom potrebujete stiahnuť dole, napríklad nejakú rekuperáciu, tak je to zase predieravenie tej parozábrany. Čiže toto je najhoršie možné riešenie, čo môžete spraviť, alebo čo vám môžu spraviť na stavbe, že jednoducho tá parozábrana je na tých sadrokartonárskych profiloch. V žiadnom prípade toto nerobte. Toto nemá podľa mňa čo na stavbách hľadať. Čiže prvý bod je zle umiestnená parozábrana. Parozábrana by jednoducho mala byť nad celou sadrokartónovou konštrukciou, umiestnená principiálne niekde tu. Teraz nejdem presne vysvetľovať, že akým spôsobom má byť spravená, ale v zásade máte ju pekne nad všetkými rozvodmi. Sadrokartóny sa môžu, aj keby boli deravé, alebo kadečo tam porobené, drážky, je to úplne irelevantné, jednoducho všetko máte pod tou rovinou parozábranou a rozvody rekuperácie, rozvody káblov, všetko si viete pekne rozťahať a nič nebude potom problematické. Čiže v prvom rade toto je prvý bod. V žiadnom prípade nerobiť na sadrokartón priamo na profily parozábranu. Tým zabezpečíte, že keď budete mať parozábranu tu, my v tomto konkrétnom prípade máme použitú ako parozábranu OSB dosku. Alebo máme tam hore fúkanú celulózu, čiže používame OSB dosky, hrubšie, kvalitnejšie, aby proste plnili funkciu tej parobrzdy alebo parozábrany a máme tam poprelepované spoje.
Sú situácie, keď tam niekto nedáva OSB dosku, je tam proste len parozabrana v tom mieste s nejakými špagátmi, alebo to je proste rôzne kombinácie. To je úplne teraz jedno. Ide o to, aby tá parozabrana bola jednoducho v tejto rovine. Ďalší bod, ktorý je kritický, je, že v podstate v takýchto krovoch každý chce mať nejakú pochôdznú plochu, nejakú úložnú plochu a často vidím na stavbách alebo po internete fotky, že jednoducho si tam ľudia hodia OSB dosky. To je najhoršie, čo môžete spraviť, je dať celoplošne, či už je celoplošne, alebo aj keď je to len v časti, priamo na tú tepelnú izoláciu OSB dosku. Čo sa tam stane? Stane sa tam to, že keď nejaká para prejde, proste, ako som spomínal, tá parozabrana nikdy nie je 100%, to nie je dokonalé, hej, proste nejaká para, vždy sa počíta s tým, že nejaká para, malá časť pary prejde. Tá para proste príde k tej OSB doske a tá OSB doska nie je vôbec paropriepustná. Niečo pustí, ale je strašne málo paropriepustná. Tá para sa tu jednoducho kondenzuje a celé vám to začne tu vlhnúť, plesnivieť a postupne vám začne celá tá konštrukcia, čo je vlastne v tej tepelnej izolácii, čiže tieto drevené prvky toho väzníka alebo prípadne klieštiny klasického krovu plesnieť, časom to môže zniť a je to proste riziko. Čiže v žiadnom prípade tam nemôže byť táto OSB doska. My to riešime tak, že keď chceme vytvoriť pochôdznú plochu, tak tá pochôdzna plocha je robená, je mierne zdvihnutá, aby tam vznikala medzera popod tú tepelnú izoláciu, v tomto prípade teda mám fúkanú celulózu. A vždy sú to drevené dosky s medzerami. To znamená, že máme tam centimetrové medzery, 1,5 cm až centimetrové medzery a prevetráva to pekne a para vie pekne prejsť cez tie medzery. Pardon, som sa prepol. Takto som chcel. Hej. Ešte raz, takže cez tieto medzery tá para pekne vylezie von. Čiže príde mi sem para, vie pekne vyliesť jednotlivými medzerami von a zároveň to máme prevetrávané aj do strán. Nie je problém, ako urobiť tú plochu aj po celej ploche, keď sú tam tie medzery, aj keď to prevetrávanie do bokov vtedy ako keby nefunguje, ale jednoducho toto je za mňa najbezpečnejšie riešenie a takýmto spôsobom potom riešime tie pochôdzne plochy. Čiže to máme druhý bod, v žiadnom prípade tam nesmie byť hore OSB doska. Čo v prípade, že ak tú OSB dosku tam už máte? Už sa mi ozvalo pár ľudí, že mali takéto riešenie spravené. No za mňa je najlepšie to vymeniť. Ako to riziko, ja neviem vyslovene povedať, že čo sa fakt môže diať, ako rýchlo sa to môže udiať. Ale keď sa vám to už vymieňať nechce, alebo tak v každom prípade by som si robil pravidelne kontrolu pod tou OSB doskou a jednoznačne by som v nejakom rástri, možno 10x10 po 10 mm vrtákom narobil proste prevrtanie tej OSB dosky, aby proste som dosiahol nejakú tú paropriepustnosť. Je to také akože divoké riešenie, hej, že v podstate si tam navrtať v pravidelnom rástri dierky, proste naperforovať tú OSB dosku, ale to je v podstate také jednoduché, primitívne odporúčanie, ktoré negarantuje že to bude 100% fungovať tak, ako by malo, ale je to proste záchrana toho riešenia, ktoré tam už je takto spravené s OSB doskou. V každom prípade toto, čo teraz hovorím, si musíte overiť u svojho projektanta, závisí to od toho, ako je parozábrana spravená, od veľa faktorov to môže závisieť, že nemusí to úplne 100% fungovať, čo teraz povedal. Ale dá sa to takto prípadne riešiť minimálne dočasne a viete si to priebežne kontrolovať, či sa tam niečo nedieje na nejakej vzorke, že či tam nevzniká proste problém napriek tej perforácii. A ak by to vznikalo, treba to proste jednoznačne hneď vyhodiť a vymeniť. Takže to je druhý bod. Ďalší problém vzniká, aj keď máte
všetko správne, parozábrana na správnom mieste, prevetrávanie plochy je na správnom mieste. Ďalší problém, čo môže nastať, je, že máte tu hore pod hrebeňom sa dáva poistná fólia, difúzne otvorená poistná fólia. Veľakrát sa stane to, že firmy spravia to, že natiahnu tú poistnú fóliu takým spôsobom, že si ju takto prehodia, prevesia a je vlastne prehodená. Hej. Laici to nevedia posúdiť a jednoducho tu ale musí byť prevetrávanie v tomto mieste. Hej. Čiže proste sa tu odvetráva, ja to takto mám schematicky v tomto modele, tam je ten detail komplikovanejší, ale princíp je ten, že tuto musí byť jednoducho otvorené. Ak tam máte takto prehodenú poistnú fóliu, jednoducho, a už je to zrealizované, treba tam prísť s nožikom, orezávačom a nárezať to po celej dĺžke, otvoriť to, urobiť tam medzeru minimálne, ja neviem, 4-5 cm, možno minimálne 2 cm, ale proste my tam dávame 4 cm medzeru minimálne, aby tam vzniklo to prevetrávanie. Hej? Čiže v tomto prípade, v tejto ukážke, my tam máme ešte drevený záklop plný. Tým sa teraz nejdem zaoberať, že prečo ho tam máme, ale principiálne tu je táto medzera. Hej? Čiže prevetrávanie je zabezpečené týmto spôsobom. Hej? Čiže cez túto medzeru nám v podstate potom takto ide zjednodušenie. Hej? Ono to tu ten detail potom vyzerá nejako komplikovanejšie, to teraz nejdem rozoberať. Lebo ak toto nespravíte, to prevetrávanie, tak napriek tomu, že budete mať kvalitnú parozábranu, dobre urobenú tú pochôdznú plochu, tak sa vám kľudne môže stať, že predsa len tá para vylezie nejaká, príde proste po tú poistnú fóliu, ona hoci je difúzne otvorená, tak vo veľkých mrázoch sa môže prudko podchladiť. A tým, že sa prudko podchladí, tak bude mať výrazne inú teplotu ako ten medzipriestor v tom podkroví. A tá vodná para sa zrazí na nej. A začne vám to proste tiecť po tej fólii k tým prvkom na bokoch. Je to pekne vidieť napríklad na jednej stránke dodávateľa väzníkových krovov. Ja tam potom hodím aj link na ten článok. A môže sa tam pekne diať takéto veci. Hej? V podstate je to poistná fólia, difúzne otvorená, čiže každý by si povedal, že veď difúzne otvorená znamená, že mi tá para cez ňu prejde von, ale ona sa tam dokáže takto narosiť, zraziť a v podstate vám bude takto plesnieť drevo. Hej, to znamená, tu je ďalší obrázok, potom ten väzníkový prvok dokáže takto splesnieť, lebo je pri ňom veľa vlhkosti. Takže je dôležité to odvetranie toho podkorovného priestoru. Nesmiete to zavrieť. No a úplne najhoršie je, keď ja tu mám teraz skreslený drevený záklop. Není tu tá poistná fólia, difúzne potvorená poistná fólia, o ktorej hovorím. Ona tam reálne je, ona je reálne ako keby na tých doskách. Takto. Tu je samozrejme teda prerušená. A my tam máme ešte drevený záklop. Keď sa robí drevený záklop, tak dôležité je, aby ten drevený záklop bol z obyčajných drevených dosiek a zase s medzerami. Aby tá para vedela takto prechádzať medzi jednotlivými medzerami a to samotné drevo je tiež difúzne otvorené, čiže tá para vie prechádzať aj cez to drevo, ako čiastočne, ale dôležité sú tam tieto medzery. Čiže my do projektov dávame medzery minimálne 0,5 až centimetrové a na to dávame tú poistnú fóliu. Čiže toto riešenie je v poriadku, ale videl som už aj riešenia, kde ten plný záklop bol nahradený OSB doskou. A to je zase ďalšia vec, ktorú proste zabijete tú strechu, lebo darmo, že tam potom na nej máte hore tú difúzne otvorenú fóliu, keď samotná OSB doska je paronepriepustná. To znamená, že zase tá para príde k OSB doske a na nej sa to zrazí a toto tu vám začne proste plesnieť, kvapkať, a v tej chvíli pravdepodobne nepomôže poriadne ani to odvetranie. Ako určite to odvetranie
tomu pomôže, ale tá OSB deska jednoducho tam nemá čo hľadať. Čiže OSB deska je výborný materiál, keď sa správne používa, ale toto je najhoršie, čo môžete spraviť, keď ju použijete v nesprávnych pozíciách. Čo sa týka prevetrania toho podkrovného priestoru, principiálne veľakrát stačí, keď je to prevetranie urobené správne v tom hrebení. Ale určite, a my to dávame do projektov, prevetrávame aj zo spodu. Čiže ja tu ten detail nemám presne vykreslený v tom 3D modeli, lebo ten model není dopodrobná, to riešime už potom v realizačnom projekte v podrobných detailoch, ale prevetrávanie sa dá urobiť, buď tu sa spravia takéto mriežky zo spodu a v podstate takto to viete prevetrať, prípadne sa to dá riešiť tadiaľto, ako keby ďalšou štrbinou, čiže tých možností, ako to spraviť je. Takisto v tomto, keď je to vlastne bezpresahová strecha, tak ten detail zase riešivame principiálne tak, že tu je ešte turbína spravená, cez ktorú takto v podstate prechádza vzduch. To znamená, že vy prevetráte oveľa lepšie, ako keď tam je len ten hrebeň prevetrávaný, keď to prevetrávate krížom. Čiže pekne vám prevetrá túto spodnú, túto šikmú rovinu, či už je to na tom drevenom záklope, alebo iba na poistnej fólii. Čiže a to isté z tejto strany. Čiže jednoznačne to tam odporúčam riešiť. Realita na Slovensku je taká, čo si všímam, taká, akože tieto spodné prevetrávanie málo kto robí. Tiež to nemáme na každej stavbe a reálne odskúšané, že to funguje aj s tým vrchom, ale toto jednoznačne je výrazné vylepšenie toho prevetrávania. Druhá vec je, že oveľa lepšie sa potom ten priestor odvetrá napríklad v lete tým komínovým efektom a není taký prehriatý a menej sa tie interiéry potom prehrievajú, lebo ten podkrovný priestor sa oveľa lepšie odvetráva od horúceho vzduchu, ktorý nahreje povedzme slnko počas dňa. Takže keď to zhrniem, všetko, čo som hovoril v tom videu, spravíme to takto, spravíme sa takéto zhrnutie. Parozábrana v žiadnom prípade nie na samotnom sadrokartonovom profile. Parozábrana musí byť proste nad rovinou, kde vedete proste všetky rozvody. Čiže povedzme niekde tu. Už ako je technicky spravená, teraz neviem rozhodať. Ide o to, aby bola kvalitne spravená a bola v tejto pozícii. Potom máte tepelnú izoláciu. Na tepelnou izoláciou v žiadnom prípade tu nesmie byť OSB doska alebo niečo páro nepriepustné, zavreté. Môžu tam byť takto drevené dosky s medzerami, nejakým tým prevetrávaním popodne. Jednoducho tá rovina musí pustiť tú páru ďalej. Následne potrebujete odvetranie cez hrebeň, čiže proste ak tam je prevesená poistná fólia, treba ju prerezať. V žiadnom prípade tu nesmú byť OSB dosky hore, môžu tam byť drevené dosky s medzerami ako plný záklop, že tie medzery sú 0,5 až centimetrové. Odporúčam pridávať prevetrávania zo strán, aby to vetralo celé lepšie. Takže to je taký rýchly sumár. A ako som povedal na začiatku, ukazujem to principiálne na modeli s väzníkovým krovom, platí to aj pre klasické krovy, či tam máme fúkanú celulózu, či tam je pénová izolácia, minerálna vlna, čokoľvek tam dáte, keby ste tam dali aj polystyrén, proste tie princípy budú pre všetky strechy platiť rovnakým spôsobom. Čiže treba si na toto dávať veľký pozor.